Do Bardejova dnes zavítala viac ako stovka pozostalých príbuzných obetí holokaustu. Na spomienkovom stretnutí si pripomenuli 70. výročie deportácie židovských obyvateľov z mesta. Bardejovský výbor na ochranu židovského dedičstva pre nich pripravil bohatý program spojený s odhalením základného kameňa židovského pamätníka. Jedné stretnutie začalo symbolickým zapálením sviečok na židovskom cintoríne. Mojím domovom je teraz Izrael, ale nikdy nezabudnem na to, čo sa stalo pred 70 rokmi v Bardejove. Obaja moji rodičia pochádzajú z Bardejova. Tento deň, keď som sa sem mohla vrátiť, je pre mňa veľmi výnimočný. Pred 70 rokmi, 15. a 16. mája 1942 odišli zo železničnej stanice v Bardejove dva rodinné transporty, v ktorých bolo viac ako 2000 Židov. Tieto okamihy si pamätá aj pán Jozef. Keď mu fašisti odviezli otca, mal iba 7 rokov. Môj otec bol zaslaný prvým transportom do Popradu, sa prišiel naspäť, môj starý otec v deň, čo zobrali prvý transport, on zomrel. Z rúk organizátorov si prevzali ocenenia príbuzných 6 Slovákov, ktorí počas vojny zachraňovali životy Židov. Pomáhal, vyslobodzoval, na našom pôjde v Stodole sa skrývali, že každý deň sme s mamkou 4 deti boli, mali obavu, či nám otec príde. Dvojdňové medzinárodné stretnutie vyvrcholí v stredu prednáškami o holokauste. Vladimír Tomek, TA3.